Mirka! Ja som ti taký nabudený, celú noc som nemohol spať a len som premýšľal, ale nakoniec som to vymyslel. No to som napäta. Mirka, počúvaj. No? My nebudeme mať iba autodielňu, my máme naviac. Vydlaždíme prístupovú cestu a v záhrade budú parkovať kamiony, čo pôjdu okolo. Polovicu domu vyhradíme pre motorest a polovnícku reštauráciu. Vieš, akože domáce jedlo, divina, pstruhy a tak. Obchod so suvenírmi a možno bude aj malá zoo. Malá zoo? Áno, áno. Pôjdeme do lesa, odchytíme stádo srn, nejaké diviaky, muflóny, veveričky, vieš, urobíme také dôtené ohrady a tam ich budeme mať. A celé sa to bude volať, vieš ako? Emilov háj! Čo sa smeje, ešte by sa to nepáči? Krásne, no? Krásne, prepáč. Vieš, čo ma napadlo ešte? Že by sme mohli v dome zriadiť nevestinec pre tých kamionistov, ktorí budú parkovať v záhrade. Čo povieš? Čo, veď sa potlačíme dosť, je veľký ten náš dom, nie? To nie je zlý nápad.